Páni, vítam vás pri pozápasových rozhovoroch. Dneska sme mali zápas medzi Pink Panthers a White Flock s výsledkom 7-1 pre White Flock. Takže podľa mňa, páni, celkom vyrovnaný zápas na obidvoch stranách, lenže bohužiaľ ľad bol naklonený na jeden tým. Tak dám slovo víťazovi, ako by ste zhodnotili dnešný zápas. Tak, zápas bol dobrý, myslím si, že mal dobré tempo pre druhé mužstvo. Vyhráva šťastnejšie, ten dodá vyššie gólov, nám sa tie góle podarili streliť čiž po nejakých akciách. Aby na to napadlo, super mal tiež veľa šanci, nás podržal brankár. Takže keby sa premiali šance, tak by to bolo, myslím si, že o jeden dva góly iba rozhodnuté. Brankár vás dneska veľmi pekne podržal. Preporazený tým. Vieš, že toto kolega to zhodnotil úplne tak, jak to presne bolo. Zápas bol vyrovnaný, tempo to malo relatívne dobre, akorát teda my sme nedali skoro zo žiadnej šance gól. Myslím si, že keby v tom prvom polčase, alebo v tej prvej polovici dáme 1, 2, 3 gólky, mali sme tam aj nejaké tyčky, tak by to bol úplne iný zápas. Potom vlastne využili takmer každú šancu a ten výsledok možno nezodpovedal úplne presne tomu priebehu, ale tak padlo viacej gólov na našej strane. Celkovo obidva týmy, ako sa už hovorilo, bol to veľmi vyrovnaný zápas na obidvoch frontoch. Striedačky išli v poriadku, puk letel, jak sa má. Ale čo sa tam viete presne, že čo sa tam stalo? Na našej strane? Ako som hovoril, nepremenili sme takmer žiadne šance, akože čo sa týka nejaké zohratosti, no bez tréningu sa ťažko nejaké zápasy dajú, takže máme trošku deficit toho tréningu. Aj nám puky poodskakovali, ale hlavne to bolo o tých šanciach. Kondične si myslím, že sme neboli o nejaké 2-3 kroky pozadu, práve že kondične sme vládali, ale tie prihrávky a hlavne premienianie šancí. Viete, čo budete musieť opraviť do ďalšieho zápasu, aby sa možno výsledok otočil? Tak, v podstate daj viacej gólov ako super. Pre víťaza, podobná otázka. Viete, čo máte zmeniť, nejaké nové taktiky, aby sa takýto výsledok opakoval? Tak áno, napríklad ten prvý zápas dal nejaké to zrkadlo, že tiež dostali facku, za ktorú sme vedeli, že musíme trošku inak k tomu pristúpiť. Začali sme si viacej nahrávať, myslím si, že aj viacej jazdiť. Vymenili sme trénera? Vymenili sme trénera. A už to potom išlo. Ale je to dva prvý gól, tak ten sa dostali do väčšej pohody. Páni, nejaké finálne poznámky k zápasu? Tak nie, ďakujem superovi za zápas, myslím, že ten zápas mal dobrý, bol to dobrý zápas a dalo šťastie do ďalších bojov. Ďakujem, podobne. V konečnom dôsledku nikto sa nezradil, až na moje rameno, ale inak je to myslím, pohľad. Zahrali sme si a o týždeň sme to zase. Ďakujem veľmi moc, páni, a veľa šťastia do ďalších zápasov. Díky.